ako keď je to. Za to vyslovene láme tie zákuty, úplne. On tak ostro nechodí, ale keď vidíš to, keď zalúmi tie zákuty, tak ostane, že hop. Tam nebylo trikrát ahoj, to je všetko záleží. Ide dole. Nevedeli, ktorý z tých dvoch išiel práve vtedy. Tretie miesto, Ľudek Rojbr. Prvý miesto prestáva Pavla. Mitsubishi E10. Najlepší čas 1.16.095. Druhé miesto, Indra Cetkovský. Ak sa nemým, tak to je Subaru Impreza. Ale on má nevedeli, kto ešte o tú poslednú jazdu. Si zabudli prehodiť čísla. Indra autu ku koncu v tretej jazde, myslím, máte ako krízovú situáciu. Ale zádo to bravúrne. Dokonca hostesky zostali celé. Takže je to v poriadku. Prvé miesto, Aleš Hreha, Honda S2000. S najlepším časom, ktorý pokoril doterajšie rokov. 1.09.316. Prvý z rozhovorov s jazdcami práve s Alešom Hrehom. Čiže už viete, aspoň časť tajomstva podhaj, čo stojí za jeho výbornými výsledkami slalómovými. Takže úsmev pre fotografov. Niečo popadlo, to padol ten piercing. Nič. Áno, potlesk.